Jednoizbové byty v Galante. Hľadám tu byt, pretože mám tu aj mamu, ktorá mi tu býva, takže chcela by som sa sem vrátiť. Aj tie ceny vlastne v Bratislave sú vysoké. Sú dostupnou alternatívou pre mladých. Ak berieme do úvahy ceny novostavieb, tak ten rozdiel môže byť naozaj od 100 do 200 tisíc. Tie financie tam sú nejaké obmedzené, okolo tých 130 tisíc by to šlo. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.